Takže pekné popoludne želám. Všetkých pekne pozdravujem. Ďakujem Jankovi za pozvanie, ďakujem za zorganizovanie tohto popoludnia, Jankovi aj ostatným, ktorí akokoľvek budú asistovať pri tom, aby to dnes dobre prebehlo. Som rád, že ste prišli a som prekvapený, že toľko ľudí tu je v takom peknom počasí, lebo to pekné počasie je veľkou konkurenciou. Aj ja som ešte dopoludňa bol trochu v lese sa prejsť a sobotu milujem práve preto, že môžem tráviť veľa času v prírode. Takže veľmi si vážim, že ste si odkrojili z vášho súkromia a prišli ste práve sem, takto popoludní a práve k tejto téme. Ja som bol tak veľmi pekne uvedený a zaznelo viacero vecí, čo som všetko robil v minulosti. Som bol až príjemne prekvapený, že čo všetko. Nie všetko si tak nejak pamätám a nejak to nejak riešim. To podstatné, čo tam zaznelo, je, že téma okolo Izraela je skutočne mojou srdcovou témou a v podstate ma sprevádza od obdobia dospievania. Pochádzam z Humenného a vlastne to začalo jednou návštevou židovského cintorína. Mal som, 16-17 rokov, nepamätám si to už celkom. Jedno leto sme išli s Ľubicou Čekovskou, ktorú možno poznáte, hudobná skladateľka, tak sme sa vybrali na východ slnka počas prázdnin na židovský cintorín a dodnes si to pamätám, ako sme rozhrňali bol zarastený vtedy, to bol ešte za bývalého režimu, a objavovali sme vlastne tie náhrobné kamene v hebrejčine s tou židovskou symbolikou a vtedy to vo mne vzbudilo taký záujem. Následne prišlo veľa udalostí, ktoré ma do tej témy ešte viac dostali. Presťahoval som sa do Bratislavy, tu som študoval na Ekonomickej univerzite a tu som zažil aj zmenu režimu a vlastne celá tá téma sa otvorila, poznania ako histórie židovskej komunity na Slovensku, holokaust pochopiteľne. Úplne kľúčovou pre mňa bola udalosť, keď som si prečítal knihu Čo Dante nevidel od Jozefa Lánika, čo je teda pseudonym pána Wetzlera, ktorí spolu s Vrbom utiekli. Teraz bude výročie 82. 7. apríla z Auschwitzu, teda z Osvienčimu, a spísali tú slávnu správu. Ja keď som prečítal tú knihu, tak som nechcel veriť, že sa to tu stalo. Ale bývalý režim vlastne to utajoval, tieto témy boli tabu a vlastne mal som tu možnosť aj prispieť k tomu, že ten príbeh Wetzlera a Vrbu sa oživuje takým pochodom z Osvienčimu do Žiliny, ale to je iná téma. Ale chcel som len, aby ste vedeli, že čo ma akoby voviedlo do tejto témy. Zároveň s tým prišiel aj záujem o Izrael ako krajinu. A v roku 2000 som mal možnosť prvýkrát Izrael navštíviť. Odvtedy som tam bol, už to nerátam teraz, možno 20 ciest som už absolvoval do Izraela. Ale poznám aj región. V Lani som bol v Iraku, v Kurdistane, v Erbile. A bol som v Spojených arabských emirátoch, v Egypte. Mám ten región rád. A snívam o tom, že raz pocestujem aj do Teheránu, že si tam dám kávu a budem môcť vidieť krásnu krajinu, o ktorú sa teraz bojuje a o ktorej budeme dnes hovoriť. A jednoducho ten región mám na srdci, spája sa to pochopiteľne aj s mojou identitou, čo sa týka viery, môjho vierovyznania. Vyrastal som v katolíckom prostredí, dnes sa pohybujem skôr v evanjelikálnom prostredí, tu v Bratislave. A ja tvrdím, že ak má niečo potenciál spájať kresťanské cirkvi, alebo by malo mať potenciál, tak je to poznanie našich židovských koreňov. Lebo akokoľvek sa dnes, neviem, ste tu viacerí veriaci, možno ste sekulárni, aj ja chcem, aby táto prednáška bola ako skôr v takom, teda v odbornom tóne, ale aj toto je podstatné a dôležité a dopoviem to, že myslím si, že akokoľvek sme my, ktorí sme tu veriaci, teda z kresťanov, radení do rôznych denominácií, tak niekde na začiatku sú tie korene židovské. A Pavol hovorí o
olive, o tej správnej olive, do ktorej sme naštepení. Ale to je iná téma. Jednoducho toto, ako keby v takom mixe, ma doviedlo až ku tejto téme, o ktorej sa dnes budeme rozprávať. Budeme hovoriť prevažne o politických súvislostiach, lebo taká bola objednávka, ak som správne rozumel. Budeme hovoriť o štáte Izrael, o tom, ako vznikol, a aj keď hlavne budeme hovoriť o konflikte a o tej súčasnej situácii. Mám pripravenú prezentáciu, na ktorej si preklikáme asi 5, 6, 7 slajdov, je tam tuším na úvod. A ja by som bol potom radšej, keby ste sa vypýtali, aby som vedel, čo vás zaujíma, lebo tá téma je tak široká, že o tom by sa dalo hovoriť 24 hodín a stále by sme mali niečo ešte. Ešte ku uvedeniu, tam na tom stole vpravo si môžete nájsť, je tu taký všeobecný leták o ICEJ Slovensko. To je organizácia, ktorá už bola spomenutá. Je tu taký všeobecný, že čo všetko robíme. Je to hlavne pripomínanie holokaustu, spomínal som jeden z projektov, ale robíme čítanie mien napríklad 9. septembra a iné. Druhou takou témou je nejaká sociálna práca alebo pomoc či komunitám v Izraeli, ktoré potrebujú našu asistenciu ako kresťanov. Napríklad je tam projekt Domu preživších v Haife, ktorý zabezpečuje 24-hodinovú starostlivosť o preživších holokaust. A to je jediné zariadenie tohto druhu plne financované kresťanmi. A aj my zo Slovenska teda robíme zbierky na tento účel, takže sa tiež podielame nejakým dielom na tom, že ten úžasný dom tam funguje. Ja som tam v Lani bol a bolo to pre mňa požehnanie vidieť, že aký prístup proste tí moji priatelia, ktorí to vedú, tomu dávajú a aj tí ľudia mi to dali najavo, že proste boli šťastní, že tam sú. A v Izraeli je to vysoko cenený projekt. Proste chodia tam politici často a týmto ICEJ, ako je tá skratka, sme veľmi hlboko zapísaní do tej spoločnosti. No a treťou témou je moderný Izrael. A o tom my dnes budeme hlavne hovoriť. To je to, čomu venujeme veľkú pozornosť teraz, hlavne od 7. októbra 2023, keď Hamas napadol Izrael. A k tomu je zase tá druhá taká brožúrka ICEJ Inštitút. To je taký náš nový projekt, snaha postaviť alebo vybudovať, poviem to, think tank odborný, ktorý by sa touto témou nezaoberal len, keď sa niečo deje, ale možno aj dlhodobo a možno aj profesionálne. To je taká moja ambícia. Bola reč o tom, že som slúžil na ministerstve hospodárstva do vlastne októbra 2023 a odvtedy, keď som odišiel, tak vlastne snažím sa práve tu vybudovať toto alebo venovať sa práve tomu. A s tým súvisí posledná vec, ktorú si tam tiež môžete zobrať. Je tu taký letáčik, na ktorom je QR kód a vy, ktorí máte WhatsApp, tak so skenovaním sa môžete dostať do skupiny ICEJ News, alebo teda ICEJ novinky, alebo noviny po slovensky. Spravidla minimálne raz za deň tam robím sumár správ o tom, čo sa v Izraeli deje, alebo aj vôbec v regióne, z rôznych médií. A tam chcem povedať, že bohužiaľ na Slovensku o Izraeli to, čo sa dozviete, o tom budem hovoriť, je možno 10% pravdy. Česť výnimkam. Za tým si stojím, lebo som bývalý novinár a viem, o čom hovorím a som sklamaný, musím povedať, z toho, v akom duchu sa o Izraeli dnes informuje na Slovensku, počnúť s verejnoprávnymi médiami až po komerčné, alebo proste je málo výnimiek, ktoré majú odvahu, alebo novinári, ktorí majú odvahu ísť do tejto témy naozaj do hĺbky a vnímať aj kontext, v ktorom sa veci dejú, nie iba v tom krátkom malom výseku. Takže toľko na úvod. Budem rád, keď si to potom vezmete. Plus je tam jedna kniha, na tu chcem tiež upriamiť pozornosť, Izrael-Palestína. Napísal pán Jaroslav Franek, on je bývalý hovorca Ústredného zväzu židovských náboženských obcí. A je to tenká kniha, dá sa prečítať za 3 hodiny, a dozviete sa z nej všetko podstatné. A je tam zahrnutý už konflikt zo 7. októbra. Všetko podstatné a natoľko dobre vysvetlené, že tí, ktorých to zaujíma do detailu, môžu ísť ďalej a hľadať lepšiu, akoby detailnejšiu literatúru a ísť viac akoby ku detailom toho, čím Izrael žije, čím žije región a tak ďalej.
Toľko na úvod. Poďme na... Aha, toto si ja mám riadiť teraz. Dúfam, že mi to bude fungovať. Áno, výborne. Ja vždy na úvod týchto diskusí takto spýtam sa najprv, že kto z vás v Izraeli už bol? Ak vám to nevadí, že sa priznáte, tak ďakujem, tak asi polovička. Fajn. Tí ostatní sa máte na čo tešiť a určite to treba skúsiť a treba tam pocestovať. A pýtam sa preto, lebo ja začínam tak trošku odpiky pre istotu. Totiž v tých diskusiách o Izraeli mám pocit, keď to sledujem na sociálnych sieťach alebo vôbec, že väčšina ľudí vôbec netuší, o čom je reč, keď sa hovorí o Izraeli. Tak ono vždy je to, viete, ako na každý problém, a teraz nehovorím len o Izraeli, hovorím aj o medziľudských vzťahoch, ako o čokoľvek. Keď sa na čokoľvek pozeráme v tom malom výseku toho mikrosveta, tak ten problém vyzerá inak, ako keď sa naň pozrieme trošku z výšky a v nejakom kontexte časovom, priestorovom. A proste závisí vždy od toho, ako sa na vec pozeráme. Hej. Hociaký konflikt medziľudský inak hodnotíme, keď sledujeme nejaký spor medzi dvomi ľuďmi v nejakom výseku 5 minút a úplne inak, keď tých ľudí poznáme a vieme, kto s čím do tej debaty akoby, hej, proste, ako ten vzťah bol budovaný, alebo tak, hej. No, dosť podobné je to alebo dá sa povedať, že podobné je to aj pri akejkoľvek geopolitickej téme. A pri Izraeli je to, poviem to tak zvlášť trošku, lebo ten Izrael priťahuje pozornosť. Priťahuje pozornosť, keď hovorím o nás ako kresťanoch, lebo kľúčová kniha, na ktorej je postavená naša viera, Biblia, spomína Izrael stovky krát. Hej? Vyše 600 krát je spomenutý v starom aj v novom zákone. Plus Jeruzalém, keď pozrieme, koľkokrát je spomenutý. Jednoducho nás to tak prirodzene k tomu priťahuje. A buď to máme radi nejakým spôsobom, alebo vidíme v tom nejaký ten príbeh, niečo pozitívne, alebo k tomu máme nejakú averziu, neviem, emocionálnu. Sme ľudia emocionálni, tak môžeme sa na to rôzne dívať. Ale proste ten Izrael nás priťahuje ako veriacich, ale priťahuje aj svet, ako neveriacich, sekulárnych ľudí. Proste Jeruzalém bol stovkykrát napadnutý, ovládnutý rôznymi mocnosťami, kráľovstvami a tak ďalej. A veľa vecí sa tam udialo, je to križovatka hodnotová, kultúrna, politická a tak ďalej. Prirodzene priťahuje veľkú pozornosť aj sekulárneho sveta. Preto je z môjho pohľadu dôležité začať tým, že pozrime sa na tú mapu sveta, kde vidíme, že na tom globálnom tomto rozložení celého sveta je Izrael tuto takáto maličký strúčik, hej, uprostred niekde, stratený tam uprostred. A tá mapa predstavuje, je teda do zelená zafarbená a ona reprezentuje vlastne, alebo ukazuje hustotu moslimského obyvateľstva, hej, alebo teda vyznávačov islamu. A čím zelenšia farba, tak tým väčšia je hustota, čím svetlejšia, tak tým menšia. Tak vidíme, že v akom, poviem to tak zjednodušene, že v akom mori islamu je vlastne Izrael vsadený. A my vieme, že tá história Izraela je 3500, zhruba, neviem teraz, Abraham, keby sme brali, tak proste je to niekoľko tisícročná história. Vznik samotného toho najprv kráľovstva, potom neskôr nejakého toho štátneho útvaru. Dávid bol tou kľúčovou postavou. Ale stále to zostalo taký ten maličký akoby strúčik sveta. Hej. Judaizmus, keď teraz rýchlo preskočím, je najmenej invazívne náboženstvo. Neviem, či niekto vie o tom, že aké náročné je dostať sa, keď aj niekto chce konvertovať do judaizmu, že je to nesmierne náročný proces. Ako rabín vás vyspovedá zo všetkých možných strán, sledujú vás a tak ďalej, či ste naozaj, či to beriete vážne, či váš záujem o judaizmus je. Proste dnes hovoríme o populácii, keď rátame samotný Izrael, je zhruba 7-8 miliónov Židov, plus zhruba 2 milióny Arabov a nejaké menšiny. A keď berieme diasporu, tak zhruba rovnaký počet dnes v Amerike, hlavne v Amerike,
je ďalších zhruba 7-8 miliónov Židov. To znamená, že celkovo sa bavíme o 14-15 miliónoch celkovo na zemeguli žijúcich Židov. No a teraz sa pozrite, keď hovoríme o islame, ktorý vznikol v 7. storočí, že aký obrovský priestor zaberá. Hej. Ja teraz nebudem viesť dišputu o tom, že akým spôsobom sa toto územie takto rozšírilo, ale určite to neboli len mierové nástroje alebo spôsoby, ako sa do týchto krajín islám dostal. Bodka. Nechcem to ďalej rozoberať, iba hovorím, lebo o tom je reč. Hej. Teraz Izrael je kritizovaný za okupáciu, za kolonizáciu a tak ďalej. Keď sa na toto pozriete, na tento obrázok, tak je to absurdné. Hej? Ako Izrael a kolonizátor, to nesedí už z tohto pohľadu. Skúsme druhý. Aha, pôjdem ja vlastne. Tam. Toto je trošku bližšie. Tu už vidíme akoby väčší detail sever Afriky a teda veľkú časť Blízkeho východu a opäť ten Izrael je tam takýto maličký. Hej? Toto, opäť to tmavo-zelené sú arabské štáty, hej? To znamená islám v arabských štátoch a svetlo-zelené je islám alebo moslimovia v nearabských štátoch. Takže je tam Turecko napríklad, je tam Irán, o ktorom bude reč a o ktorom je dnes toto všetko v médiách. Chýba tu Indonézia, čo je najväčší moslimský štát, ale to není tak podstatné. Tu je dôležité opäť poukázať, že aký je ten Izrael v tom celom utopený, ľudovo povedané. Toto je ešte väčší detail. Hej. Tu už vidíme ten Izrael trošku väčší, ale keď si to pozriete, tak stále samotný nadpis Izrael musí byť nad Stredozemným morom, lebo sa nevmestí do toho maličkého územia, hej, na rozdiel od Egypta, alebo Saúdskej Arábie, alebo Líbie. Hej. Takže, a tieto zelené, akoby zelenou farbou označené krajiny sú arabské teraz, hej. Len arabské štáty, moslimské. No a tu vidíme detail toho Izraela, o ktorom bude hlavne reč, ale nie len. A na tej mape vidíme, tu je Gaza, hej, to je územie, o ktorom je od 7. októbra tak veľa v novinách a o ktorom sa vedú toľké polemiky. Tento výsek je Judea a Samária. Hore je Samária, dole je Judea, premenované na západný breh. To je to, ako ten slovník, ktorý používajú medzinárodné organizácie, OSN, politici, novinári a tak ďalej. Ale treba povedať, že tento názov vznikol až po roku 1949, to znamená po vzniku štátu Izrael a po prvej vojne o nezávislosť, po ktorej toto územie obsadili Judea a Samária, teda ten tzv. Západný breh, čo je mimochodom Hardland, alebo teda srdce aj kresťanstva. Tam sa odohrávali tie kľúčové príbehy, ktoré poznáme z Novej zmluvy. Tak toto Jordánsko, ktoré ovládlo toto územie, premenovalo na západný breh. Západný breh Jordánu, lebo Jordán je tá rieka, ktorá spája Genezarecké jazero s Mŕtvým morom. Takže je to západný breh od rieky Jordán. Hej. Vznikol takýto neutrálne pomenovanie, ktoré ja si myslím, že je chyba ho používať, lebo ja si myslím, že to územie si zaslúži, aby sa volalo tak, ako sa reálne volalo, alebo akú históriu má. Ale dobre, dá sa o tom diskutovať. No a tu je jeden taký dôležitý údaj, že už v tomto porovnaní len, teraz neberiem to celé globálne, ale len voči tomu arabskému svetu Izrael predstavuje 1/800 územia. Hej. Takže ten maličký strúčik, o ktorom je toľko rečí a ktorý je tak napádaný z okupácie a tak ďalej, predstavuje 1/800 územia arabského sveta. A tu chcem dodať jednu dôležitú vec. Tu je to trošku vidno, Egypt, hej, to je vlastne hranica s Egyptom, ktorá siaha od Stredozemného mora po Červené more. Tu je to vidno lepšie. Tu je Sinajský poloostrov. To je tiež dôležité územie, ktoré z Biblie mnohí poznáme. Mojžiš, putovanie po prekročení Červeného mora, alebo teda po prechode dnom Červeného mora, vlastne Izraeliti putovali Sinajským poloostrovom. A toto územie, Izrael, tak trošku skočím teraz už do tej súčasnosti, alebo teda do tej modernej histórie. Izrael toto územie získal v tzv. 6-dňovej vojne. Vie niekto, kedy bola 6-dňová vojna? Vie niekto? Ako?
Nie, 67. 73 bola Jom Kipurská. Takže v 67. Izrael za istých okolností, to si môžeme potom povedať, koho by to zaujímalo, získal tento Sinajský poloostrov. A tento poloostrov predstavuje 2,7 násobok územia dnešného Izraela. A tento Sinajský poloostrov Izrael pri mierových rokovaniach s Egyptom, ktoré začali v roku 1979 a trvali do... takto poviem, že v roku 1983, 4 roky na to, akoby v rámci týchto mierových rokovaní, Izrael odovzdal späť Sinajský poloostrov za cenu mierovej dohody s Egyptom. Proste povedal, že mu to stojí za to územie vrátil. Biblicky mu ani nepatrí, akoby historicky, a není to súčasť identity Izraela, a to územie vrátil. A dodnes teda ho spravuje Egypt, má tam svoju armádu, teraz sa diskutuje, vraj tam tých armád pribúda, uvidíme, ale mierová dohoda platí od 79. Mimochodom, to je prvá mierová dohoda Izraela s arabským štátom, zhodou okolností Egypt ako najväčšia arabská krajina. A tým chcem povedať, že už toto je v rozpore s tým naratívom, ktorý dnes počúvame všade, že Izrael je okupant. No tak Sinajský poloostrov vrátil 2,7 násobok svojho územia dnešného aj s nerastnými surovinami. Na Sinajskom poloostrove sú aj nerastné suroviny, nevyužívajú sa tak ako na arabskom, ale tiež je to. A to je v rozpore, už toto je v rozpore s tým naratívom o tom, že Izrael chce ovládnuť neviem aké územia. Takže toto, aby ste teda mali akoby tú všeobecnú predstavu, poďme ďalej. Tu sa dostávame ku Gaze. Hej. To je len malý detail, nebudeme teraz nejak, keď budete mať k tomu otázky, tak si povieme, ale je to maličké územie, hej. Aj to má pomenovanie, že to je pásmo, hej, pásmo Gaza, zhruba 40 kilometrov dlhé, na hĺbku, ja neviem koľko kilometrov, a priznám sa, že to neviem, možno nejakých 12 kilometrov, 14 kilometrov tu v tomto najširšom páse, tu ešte užšie. Toto územie bolo vlastne po celú dobu od vzniku štátu Izrael tak trošku predmetom rôznych akoby okupácií z jednej a z druhej strany, keď berieme aj Egypt, aj Izrael. A tak trochu sa tak prehadzovalo ako horúci zemiak. Po 49., po tej prvej vojne o nezávislosť, patrilo Egyptu až do 6-dňovej vojny. V 6-dňovej vojne Izrael získal Gazu, tak ako aj ten západný breh potom a Jeruzalém, východný Jeruzalém, Golánske vyšiny. No ale vlastne v roku 2005, teraz skočím rýchlo do tej akoby už súčasnosti, Izrael sa jednostranne stiahol z Gazy. To asi teraz, keď len trošku ste sledovali, ako keby to dianie, tak ste to asi čítali, počuli. A to bol proces, ja si na to pamätám v roku 2005, lebo to už bolo obdobie, kedy už som Izrael poznal, jak som vravel, v roku 2000 som tam bol a sledoval som, ako prebiehalo to sťahovanie Židov z pásma Gazy. To boli, že srdcervúce príbehy alebo obrázky z televízie. Tam žilo zhruba 8 až 10 tisíc takzvaných osadníkov, hej, to je to, ako svet nazýva Židov žijúcich teda aj v Gaze, aj na tom západnom brehu alebo v Judei a Samárii. A tam bolo asi 8 kibucov, 8 alebo myslím, že 8-9 kibucov zameraných hlavne na poľnohospodárstvo, hlavne v tejto časti dole, ak si dobre pamätám. Izraelská armáda bola tá, ktorá tých ľudí na silu odvážala. Oni na strechách boli pripútaní a s tým, že toto je naše územie, my sme ho zúrodnili, my tu pestujeme proste zeleninu, ovocie a tak ďalej, tam boli pekné farmy. Hovoríme o púštnom území, ktoré sa Izraelu darí ako premieňať na úrodnú zem. O tom by som vedel veľa hovoriť, aj teraz nedávno som tam bol, sme tu blízko Gazy práve boli v takej jednej poľnohospodárskej škole, ale toto bol príbeh naozaj, že tvrdá rana pre veľkú časť Izraela, ktorá varovala Izrael, vtedajší establishment politicky, nerobte to, nepríde mier, príde teror. Väčšina populácie v prieskumoch, vtedy bol politikom alebo premiérom Sharon, ktorý patril medzi takých jastrabov, pravičiar, dlhoročný likudník, potom založil inú politickú stranu Kadima.
On rozhodol, že urobíme tento ústupok, ukážeme svetu, že my vieme sa zbavovať svojho územia alebo odovzdať naše územie, keď za to príde mier. A teda v tej nádeji, že za toto príde mier, tak urobili to politické rozhodnutie, ktoré vôbec nebolo jednoduché. A bol veľký boj vo vnútri Izraela v tom celom. Tá debata bola veľmi taká, a ja si pamätám tie zábery, jak tých ľudí, tých farmárov, tých osadníkov teda strhávali zo striech na silu a izraelská armáda ich deportovala do Izraela. Odišla samozrejme kompletne armáda, odišli civilisti a ešte aj vysťahovali telesné pozostatky, exhumovali všetkých Židov pochovaných tam v Gaze, aby sa Palestínčania, respektíve tie organizácie, ktoré sa ujímali moci v tom území, nevyvršovali aj na telesných pozostatkoch Židov. To znamená, že to bolo totálne etnicky vyčistené územie, presne podľa požiadaviek palestínskej strany a presne podľa požiadaviek väčšiny sveta, svetového spoločenstva, OSN a tak ďalej. Vieme, čo prišlo. 7. októbra v okolí práve týchto akoby pohraničí žijúce kibuci boli napadnuté a ja k tomu chcem povedať jednu veľmi dôležitú vec, aby sme na tom pochopili, že čomu Izrael čelí. Tie kibuce, a ja to skúsim, už to nebudem, iba dopoviem teda, tie kibuce boli drvivá väčšina z nich sekulárni Židia, väčšinou umelci, ľavicovo orientovaná časť Izraela. Ľudia, ktorí chceli ukázať tej Gaze, tým Palestínčanom, že my sme iní ako Jeruzalém. My sme iní ako Netanjahu. My sme nevolili, väčšina z nich nikdy nevolila ani pravicu a Netanjahu a už vôbec nie. Väčšina z nich, alebo poviem, že mnohí, neviem, väčšina, nemám na to ako čísla, boli mieroví aktivisti. Mimochodom využili aj istú podporu štátu, lebo Izrael podporoval tieto kibuce, aj doteraz ich podporuje nejakými daňovými úľavami, aby sa tam tí ľudia nasťahovali, lebo to je taká menej hostinná časť, púštna a tak ďalej, tak jak som vravel. A tí ľudia tam prišli, aby ukázali, že oni sú ten nový Izrael, ktorý chce mier s Palestínčanmi. Ja som tam bol, ja viem, o čom hovorím, to není teória. V roku 2022 v máji sme tam boli ako ICEJ, zástupcovia viacerých štátov, nás tam bolo, neviem, 80, 90 ľudí možno, v jednom z tých kibucov, kibuc Sád, kde sme totiž v tom čase z Gazy posielal Hamas, už vtedy Hamas plne kontroloval celú Gazu, posielal balóny s horiacimi faklami podvesenými v čase žatvy. Keď sme tam boli v máji, tak akurát vrcholila žatva, tam je o niečo skôr. A tie balóny, keď fúkal vietor od mora, čo väčšinou fúka od mora, tak balóny klesali prirodzene a tie fakle, keď dopadli na to obilné pole, tak vedeli proste spáliť celé polia. A my sme vtedy robili takú zbierku na také hasiace zariadenie, ktoré sa dá pripnúť za SUV farmárske, aby tí farmári vedeli proste vyštartovať, keď dopadol bal, oni to sledovali samozrejme, aby to rýchlo uhasili, aby im tá úroda nezhorela. A mal som možnosť zažiť tých ľudí, diskutovať s nimi, tak ako proste boli sme tam celý deň, boli sme na obed tam. To bol, poviem to, že raj na zemi. Krásne upravené, trávniky vykosené, zavlažované, uprostred veľká kantína, oni žijú tie kibuce sú vlastne o tom, hej, že taký kolektívny. Už to není tak, jak kedysi, že úplne si zdieľajú majetky, jak v 50. rokoch, keď začínal Izrael, ale je to stále taký ten kolektívny štýl života, veď každý vie o každom tam. A videli sme, jak na ten obed prichádzali dôchodcovia na elektrických vozíčkoch, proste mali ste pocit, že ste v civilizácii, kde je rešpektovaný celý proste akoby kompletný život, tak starých, ako aj deti tam mali školu a tak ďalej. A oni nám rozprávali, práve to, čo som vám povedal, že prečo tam sme, prečo tam prišli, akože tie svoje akoby svedectva, že tuto bola cesta kedysi, ktorá bola otvorená, veď do Gazy my sme kedysi cestovali tam, oni cestovali ku nám. Celé to začalo akoby to násilie tým, že Izrael sa odtiaľ stiahol a
Hamas vlastne získal silu a začal podnikať teroristické útoky, ktoré boli akoby samovražedné, alebo akékoľvek typy útokov. To boli na stovky útokov po roku 2005 a oni sami, tí osadníci, nám hovorili, že nám nič iné neostávalo, len sme museli postaviť plot. Proste vláda prišla a povedala, no nedá sa, ako my si nevieme poradiť s tými výpadmi teroristickými a musíme postaviť plot. A odvtedy vlastne sa začala tá vysoká, akoby tá stena, ktorá potom v roku 2023 nestačila a Hamas ju prerazil a teda Izrael urobil chyby, o ktorých môžeme potom aj hovoriť. Ale to chcem povedať, že aká komunita ľudí tam žila. A potom som tam bol 3 mesiace po útoku na prelome januára, februára 2024 v tých istých kibucoch. Nir Oz, tá prvá návšteva bola Nir Oz, boli sme, ako bol ten festival Nová, na tom pozemku, na tom poli a tak ďalej. Tí osadníci sami, ktorí išli do toho s presvedčením, že oni chcú mier, tak oni sami nám hovorili, že my sme sa mýlili. My sme sa fatálne mýlili, mysliac si, že tým, že im dáme pomaly modré z neba, že im ukážeme, že ako chceme mier, že oni podľa toho sa začnú správať aj ku nám. Proste oni nám opisovali tragické situácie, keď takto sme išli po kibuci a ten šéf bezpečnosti, ktorý nás viedol, hovorí, tuto žila aktivistka, ktorá celý život tomu zasvetila, písala knihy o tom. Bola jedna medzi prvými, ktoré proste prišli zavraždiť cieľene. Tí ľudia, ktorí pracovali z tých kibucov, teda z Gazy, mali možnosť, tam sa aj zvyšovali tie počty ľudí, ktorí mohli chodiť na práce, vlastne poskytli teroristom presné nákresy, kto kde býva, kto je ako majetný, kde býva šéf bezpečnosti, kde je zbrojnica, proste vedeli celkom presne a okrem toho, že vyzabíjali civilistov, ktorých stihli, tak zničili vždy sanitku v každom kibuci. Cieľ, aby tí, ktorí zostali zranení, aby pre nich nemohli zabezpečiť tú rýchlu pomoc. No, ale to sme rýchlo skočili ku tej Gaze. Poďme ešte, to je veľa písmenok, ale je dôležité toto pomenovať, že vlastne kam, alebo teda čo sa udialo za toto obdobie okolo 7. októbra, aký bol ten sled udalostí. Vlastne 7. októbra ešte do 6:30 ráno tam bolo prímerie. Hamas naposledy útočil, neviem teraz, 21, tuším, tam bolo nejaké 3 roky prímerie. Bol to Hamas, ktorý prerušil to prímerie, ktoré tam bolo, vyvraždil okolo 1200 ľudí, 251 uniesol. 8. októbra zaútočil Hizbalách to si ukážeme potom na mape, z hranice Izraela. 22. októbra vypálili na Izrael prvú raketu Husijovia z Jemenu. Jemen, ktorý kedysi bol, tam žila obrovská židovská komunita pred 48. A dnes je bohužiaľ ako súžovaný vplyvom alebo agresiou toho šítskeho proiránskeho toho elementu cez tých Husijov. Strieľajú rakety tam na obchodné lode, ktoré musia oboplávať kvôli tomu celú Afriku a tak ďalej. Zo Sýrie a z Iraku sa od oktobra do útokov cez drony a rakety zapojili rôzne tie šítske proiránske skupiny, rôzne milície. 13. a 14. apríla 2024 bol prvý útok, teda v noci z 13. na 14. prvý útok Iránu. Masívny útok, 350 projektilov sa rútilo na Izrael v tú noc, pamätám si to, sledoval som to veľmi, veľmi pozorne. Irán, ktorý nemá s Izraelom ani centimeter hranice. Dokonca ani medzi Iránom a Izraelom nie je ani štát, cez ktorý by boli prepojení nejak. Tam sú 2 krajiny, hej. To znamená, že 1500 kilometrov. A k tomu si povieme, lebo to je podstatné práve. 1. októbra 2024 nasledoval druhý útok Iránu. Z tej Judei a Samárie, alebo teda západného brehu, snažili opäť tie proiránske skupiny vytvoriť si zázemie pre ďalšie útoky na Izrael, s ktorými sa musí vysporiadavať IDF vlastne na dennej báze. Keď sledujete tie správy, tak proste to tam vidíte, ten obrovský pohyb. Cez Jordánsko sa snažia dostať práve na to územie. Ako reagoval Izrael, to je tá stredná časť, neviem, či to vidíte takto čítať. 7. októbra bol sviatok,
bolo voľno, bola navyše sobota. Bol posledný deň tej sezóny jesenných sviatkov Simcha Tora. To je po sviatku stánkov, je Simcha Tora, radosť z Tóry. Celý Izrael bol vypnutý, dá sa povedať. Proste ako ľudia oddychovali. To znamená, že teroristi si vybrali symbolicky ako práve tento deň. Sviatok, voľno, navyše bolo výročie Jomkipurskej vojny, ktorú už sme spomínali, 50. výročie. Zároveň tam bol koncert Nova. Už len to, keby sme zobrali. Tí 3000 zhruba účastníkov toho festivalu, všetko mladí ľudia prevažne, ktorí nič nemali spoločné s tou pravicovou nejakou vládou, proste ľavicoví aktivisti a tak ďalej, pri kibuci Reim teda. 6:30, Izrael nepripravený, žiaľ, ten útok prebehol, tak ako o ňom už mnohí vieme. Prvá reakcia bola, že proste izraelské letectvo zasahovalo, museli vysťahovať okolo 200 000 obyvateľov Izraela, tak z Gazy, ako aj z Libanonu, to si potom ukážeme na tom ďalšom slajde. 27. október, začiatok pozemnej operácie. 3 týždne. Medzi 7. októbrom a 27. októbrom uplynuli 3 týždne. To preto hovorím, lebo ten narratív je taký, že Izrael robil genocidu, že ich išiel vyvraždiť a tak ďalej. Tak už len na tom vidíme, že 3 týždne zvažovali, ideme do toho, akým spôsobom dávali dohromady okolo 350 000 rezervistov, ktorí vlastne v Gaze bojovali a mnohí z nich ešte tam stále sú. 14. apríl bol odrazený ten prvý útok Iránu. To bola neuveriteľná vec. Vojenskí analytici dodnes nechápu, ako sa toto Izraelu podarilo. Áno, vtedy s pomocou Spojených štátov, Británie a tak ďalej. V podstate tuším, jeden projektil spadol niekde vedľa leteckej dráhy, pristávacej dráhy na jednej základni. 17. september bola tá známa akcia proti Hizbalahu, tie pagere, keď tajná služba Mossad vlastne už 2 roky pripravila ako plán, ako umiestniť do pagerov teroristov Hizbalahu tie explozívne nejaké proste materiály, ktoré im vybuchovali v priebehu pár minút. O tom bude ešte veľa filmov, ako sa Mossadu podarilo preniknúť do štruktúr Hizbalahu. 13. júna preventívny útok na Irán, to už hovoríme teraz o roku 2024, ešte tam bol teda 1. október, tam není, keď bol druhý útok Iránu. A teda v lani Izrael vlastne urobil preventívny útok, to bola tá 12-dňová vzdušná vojna, kedy veľkú časť tých rakiet, balistických rakiet a toho jadrového programu sa podarilo pribrzdiť, poviem to tak. Dnes sme svedkami tej druhej vojny, o ktorej budeme hovoriť. No a dostávame sa do súčasnosti, 28. február už tohto roku, masové demonštrácie, masové demonštrácie začali vlastne ešte na konci decembra a teda hlavne v januári prebiehali, boli tam tie 8. a 9. januára už tohto roku tie masakre, proste, do ktorých nasadili islamské revolučné gardy a proste vyzabíjali tam 10 000 ľudí. My doteraz nevieme presne. Ten režim neváhal nasadiť ťažké zbrane proti totálne bezbranným ľuďom. No a vlastne dostávame sa do súčasnosti, kedy prebieha vojna v Iráne, o ktorej môžeme potom hovoriť v diskusii. Ale povedzme si ten dôležitý kontext, a to je naozaj podstatné. Čo vlastne na Blízkom východe sa dialo za posledných 50 rokov? V roku 1979 v Iráne došlo ku zvrhnutiu vlastne dovtedajšej vlády Rezu Pahlaviho. To bola čiastočne sekulárna, prozápadne orientovaná vláda s úzkou spoluprácou s Izraelom. Irán bol vlastne jednou z prvých krajín, ktoré uznali Izrael v 48. Tuším, 3. krajina na svete, ktorá Irán uznala. To znamená, že to bol blízky priateľ, prirodzený priateľ v regióne. Proste krajina, ktorá historicky je prepojená biblickým príbehom, kráľ Kýros a ďalšie postavy, ktoré spájajú obe krajiny.
Toto všetko sa v roku 1979 zmenilo, keď nastúpil Ruhollah Chomejny, ktorý prišiel s veľkou slávou z Paríža. Francúzska vláda mu zaplatila lietadlo, ktoré bolo plné ľavicových aktivistov, spisovateľov, filozofov, ktorí podporovali tú novú akoby garnitúru ajatoláhov. Títo ľavicoví aktivisti sa stali po roku a pol prvými obeťami tohto režimu, ktorý ich zomlel doslova. Tam boli, že desiatky, nejak okolo do 15 000 tých aktivistov ľavicovo orientovaných bolo poslaných na šibenicu bez zaváhania. To je režim, ktorý nastúpil vlastne v Iráne k moci, v Teheráne, ktorý slovným spôsobom, to znamená zmenou ústavy, kompletne nastavil tú politiku tak, že hlavným cieľom je zničenie Izraela, ohrozenie Spojených štátov amerických. Jedno z tých najdôležitejších alebo najčastejších hesiel: smrť Amerike, smrť Izraelu. Izrael bol pomenovaný ako sionistická entita, ako malý satan, Amerika ako veľký satan. To znamená, že to slovné, nejaký ten slovník, to verbálne nastavenie toho režimu sa ale premenilo aj do tej vojenskej podoby v zmysle vybudovania islamských revolučných gard, ktoré v podstate ten režim dnes držia pri moci. Je to nesmierne dobre zaplatená organizácia, dobre vyzbrojená, ďaleko lepšia ako regulárna armáda v Iráne. K tomu pribudli vybudovanie tej celej siete tých teroristických skupín. Hlavnou je Hizballah vlastne nad severnou hranicou Izraela, alebo teda na juhu Libanonu. Hamas, napriek tomu, že Hamas je sunnická organizácia, tak ten šítsky režim ich dotoval finančne, zbraňami, ideologicky. V tomto si rozumeli. V tomto si ten islamský svet, teda tá extrémna časť alebo tá militantná časť veľmi dobre rozumie. A proste ten režim jasne formuloval snahu zničiť Izrael. Ja si pamätám už na prezidenta Ahmadinejada, teraz neviem, v ktorých rokoch on bol prezidentom, on na pôde OSN hovoril o tom, že Izrael treba vymazať z mapy sveta, zahnať Židov do mora. Tak už len toto je dôvod, aby OSN vylúčila takýto režim, takúto krajinu, ktorá vlastne otvorene ohrozuje alebo neuznáva vôbec existenciu iného štátu, iného člena OSN. Tam vidíme, už som hovoril o tom ich hlavnom hesle, a v Gaze vzniká palestínsky islamský džihad, to je šítska organizácia, ktorú v rámci tej siete, ako keby toho ohnivého kruhu okolo Izraela, opäť teda Irán takýmto spôsobom dotoval, založil a tak ďalej. V 82. to bol ten Hizballah, o ktorom sme hovorili, a v 87. začala prvá intifáda, kde vzniká Hamas, a teda podporovaný moslimským bratstvom. To je sunnická organizácia, ale opäť v úzkej spolupráci s Iránom. No a tá posledná vec je ten v 90. rokoch v Jemene, dole na tom akoby arabskom poloostrove dole, niekde na ústi Červeného mora, tam proste sa v 90. rokoch, začiatkom 90. rokov začali presadzovať Husijovia ako ten šítský element. Skúsme teraz posledný z radu tých slajdov a potom by mohla byť diskusia. Tuto vidíme celé vlastne na mape. Tu je ten malý Izrael, je to také ako animácia, nie je to presne mapa, ale na to, aby sme to akoby pochopili, tak toto je ten tzv. Ohnivý kruh, ktorý sa Iránu, ktorý je tu, to je tá takmer 90 miliónová krajina, ktorý v podstate celú energiu, si zoberte, že Irán je vlastne krajina, ktorá má tretie najväčšie zásoby ropy. Nehovorím o produkcii, ale o zásobách. To znamená, že potenciálne veľmi bohatá krajina. Má obrovské proste rezervy, nerastné suroviny, ktoré by, keby ich spravovali rozumne, tak tam je raj na zemi. Ale opak je pravda. Za 47 rokov tej vlády v Iráne je chudoba, veď preto vypukli vlastne tie protesty 28. decembra na konci minulého roku. To bol ten iniciálny spúšťač. Už tí trhovníci, vlastne tí bazaristi, ktorí mimochodom ten režim podporovali na začiatku 79. To bola hlavná sila, na ktorej ten režim stál, tí ajatoláhovia, tak oni boli už tak nahnevaní, že oni išli prví do ulic.
K tomu sa pripojili ženy, to je špecifická téma, zvlášť dámy, ktoré tu sedíte. Neviem, verím, že viacerí ste čítali alebo videli film Bez dcery neodídem, ktorý verne popisuje to, aký charakter má ten režim a ako sa správal k ženám a tak ďalej. To znamená, že ďalšia tá sila boli tie ženy. V roku 2022 tam bola zavraždená meno si teraz nepamätám, na to prišla jedna veľká vlna demonštrácií vtedy, ale to sa im podarilo uhasiť. Proste celá tá spoločnosť sa v Iráne už postavila. Posledné prieskumy, ktoré unikli, ktoré si objednal prezident Pezeškian, prezidentská kancelária, oni si robili pre svoj režim, teda akoby svoj prieskum, ktorý potom unikol. 92% obyvateľstva Iránu je proti tomu režimu. To znamená, že ho drží ani nie 10% obyvateľstva, to sú tí, ktorí profitujú na tom predaji ropy a tak ďalej. Hej. A obrovské ekologické problémy. Keď trošku ste sledovali tú tému, tak v Lani to dokonca oficiálne povedali ich prezident iránsky, že Teherán bude pravdepodobne potrebné presťahovať celé proste hlavné mesto, lebo nemali čo piť, tam nie je čo piť. Proste zanedbané všetko z bežných vecí pre bežného človeka. Všetky zdroje išli do budovania rakiet, do budovania jadrového programu. A proste hlavný cieľ Iránu, alebo jeden z tých najdôležitejších, bolo zničiť Izrael, ohroziť Spojené štáty a v podstate zaútočiť na nás ako na civilizáciu, ako na ten náš spôsob života, na aký sme zvyknutí. Lebo za tým je jedno ako neskutočne akoby sadistický ideologický režim, ktorý keby sme išli do detailov, tak si poviete, že to není možné, že akým spôsobom sú oni nastavení na nás a aké ciele majú svoje duchovné, ideologické a tak ďalej. Celé sa to materializovalo vlastne do toho, o čom som pred chvíľou hovoril, a tu to vidíte aj opticky. Tým hlavným akoby ich takým nástrojom toho boja proti Izraelu bol práve Hizbalah na juhu Libanonu. To bola armáda, o ktorej sa hovorí, že bola lepšie vyzbrojená ako francúzska armáda, alebo teda keď sa porovnávali také tie regulárne armády niekde vo svete. Irán tam cez Sýriu vozil proste zbrane na ten juh Libanonu. V tom závere, teda pred tým v roku 2023, tí experti hovorili, že na tom juhu Libanonu, teda nad severnou hranicou Izraela, je okolo 150 000 rakiet. Obrovská proste vojenská mašinéria alebo proste arzenál, ktorý bol pripravený na zničenie Izraela. K tomu je Gaza, o ktorej tá vlastne týmto začalo 7. októbra, tento posledný konflikt. To znamená Hamas. A potom tuto je Jemen, teda hovoríme o Husioch, ktorí vlastne ovládajú hlavne tú západnú časť Jemenu. No a Irak a Sýria, to sú tie rôzne prošítske milície, ktoré tam dodnes nejakým spôsobom fungujú. Keď v decembri 2024 padol Asadov režim, tak Asad bol ako alavita prošítsky, bol vlastne takým agentom Iránu v Sýrii a vlastne menšinoví alaviti vládli väčšinovej sunnickej Sýrii. Ten režim padol, vieme, že Asad je dnes niekde v Rusku sa schováva, nevieme, dnes je tam iný režim, otázka, aký to bude režim, to je na diskusiu. No a potom, ja som spomínal tú Judeu a Samáriu, alebo teda západný breh. Toto je akoby nová platforma, cez ktorú sa snažia cez Jordánsko preniknúť čo najbližšie k Izraelu a ohroziť ho opäť. Urobiť, keď to zjednodušene poviem, z ďaleko väčšieho územia, zhruba 15-násobne väčšie územie ako Gaza, urobiť druhú Gazu. A tam izraelská armáda veľmi často musí zasahovať, aby proste tie zárodky tých teroristických skupín nejakým spôsobom eliminovala. Toto je možno na úvod, neviem, koľko času som skonzumoval, asi veľa. A ja mám tých slajdov samozrejme ďaleko viac a viem to, o čom hovorím, alebo možno na čo sa budete pýtať, skúsim podporiť aj grafikou na ďalších slajdoch, aby ste možno viac rozumeli tomu, o čom budem hovoriť. Môže byť takto?